práve mi tu preletel Miško Podjavorínsky. Ale ja som pre tebou. Jaj, to idem. Čau môj. No, veci máme ako tak, hej. Tak to vyzerá typický typek na hlavnej. Toto treba. A tam je. Bratu! Čau. Parada? Nie, ešte tu je jedna valva. Dávam ďalšiu valvu, ale tu je voda, berem. Dobre. Tam je chlapec, hej, vyčilovaný. Jedna osoba teraz posielala hlasovky, ale ja nemôžem. Mám prácu. Ja idem za ním. Serus môj. Ty si fejkový Slenderman. Už idem, áno. Môžeš tu ísť, je to tu čisté, hej? Kde je chlapec? No, tak kde v garáži. Toto? Biele dvere, toto? Ó, behám. Hello there. Šak, ty si tupec! Ty si taký Ale ja skápem, lebo on ide za mnou. Počkaj, ja ti dám človeka, ti donesem. Čau, bratu, čau. On ide všade, to je problém. Potom len s ním asi nejdeme hore. Nehaj ma! Aha. Za tebou máš kód. Aha, 4, 1, 3, 9. Nie, to tam. 1, 3, dobré. A poď, a 9. Čau. Teraz ten level, naozaj sme. Ježiš do matky. No ideme dať fusky rovno. 4. Počkaj, zapneme. No nie, nechaj, vypnuté. Dobre. Tu sú veci, všetko berem ja. Jednu. Aha, dve, fakt. No, som tu. Chcem pozerať aj tým videjkom. Kamo, ja nepočujem tú entitu cez svoj komp. Podri sa, mravce kodia! Špinavý si, chod do sprchy, more, pazúrie máš, paznachty. Ja idem za ním pomaly, ale isto. Počkaj, rúžový trojuholník. Do prdele. Čau. Jaj, toto! To som len ja vedel, si pamätám. Akože ja to viem asi tiež, ale... Takže 60, 90, 20, Dobre, ďalej. 30. No hej. Máme, hotovo. No, jaký som ja profik. Balóny ideme. Flaši! Balónky, bo! Poď ideme robiť balóny. On tu ide asi retard. 3, 2, 1. Pop. Ale nevyzerá veľmi dobre. Vstáva! Škoda, že tu M funguje jak úplne hovno, ale... Let's play. Find your gift. Let's play 3. Aha. Takže ideme darčeky hľadať. Ja sa skriem pred ľuďom radšej. No však ja som staknutý. Ty On ide okolo mňa. Tak na. Kamo, on je hneď veľa mňa teraz. Žiješ? No, si to našiel, ale... Ty si taký retard. Ale ten typ je do nepri darčeku proste. Hej? Jasné, že hej. Ďalší treba, hej? Proste. Hej. A však daj si kapičku a ja mám hodinu. To dobre. My tu už hľadáme? No hej. A teraz 2. On je tam. Ona ide dotkli. Na čo? Však treba darček hľadať. Easy. Nice, pekne. Paráda. Kde si? Aha, teraz. A ty si blízko.
Aha, let's play, musíme tu ísť. Ježiš do matky. Ty, Dobre. ty skemer. Ty skemer hnusný, ja tu nesom. Zase tu 30 minút budeme robiť jednu. Ale však on je na tvojich veciach. Ale on nič teraz. Z druhej strany poď. Tu treba dať kde, ne? Čau, serus. Viem jak asi. Poď, dosiahni tam pies. Aha, čo? Tam sa spalno Aj cez stenu vieš, aj cez stenu vieš. Netrafím ma. On teraz nežije. No, hľadaj. Á, sviečka jedna. Jedna, dobre. Druhá. Čau. Sviečky nie sú. Čau. Hnusný si, vieš o tom? More. Ale ja sa stane... Ty bloker hnusný, ban ti dám. 1.6 ti dám ban. To dávali veľmi, že blokuješ. Aha, tam sa fakt nedá dostať. Hello there. Kde je teraz? Aha, Tu. pri tebe. Ja zatiaľ zhasujem. A Teraz... sviečky v strede, som v strede. Mám kartu a teraz sa potrebujem dostať k tebe. Teraz som sa dostal tam, kde som mal ísť. Počkaj! Á, som tam. Úplne dozadu a tam. Aj, mám tu. No a teraz. Poď, Ja len musíš. on no ne, ja to nedám, lebo ja som kde dosagam, ja neviem behať. Kde dosagam? Počkaj, a teraz idem behať. No, to máš. To je zablokované. Nie, to inde. Toto je tiež zablokované. Ja som veľký kamarát môj. Tam. Tak, poď. Yes. Teraz máme tú červenú kartu, môžeme ísť do Severidge. Ty, jak si sa dostal? Je? No však Dobre. ideme, ne? Dobre, ale to už je super, lebo tu môžeme urobiť počítač a dohrať backrooms, ale my asi ideme do Severidge. Ne, ideme do Severidge. Počkaj, musíš nájsť takú jednu vec. Toto tu presne. Jakú, kde A si? my začne toto tu, nájsť to. Také dvierka. Aha, no jasno. Tam to skladníko. Poď. No, Teraz ideme to otvoriť. Takže to nikto nebude hrať, ale to je prvé jedno. Zadaj červené dvere. červené. Táto je sú naľavo, tak. Aha. Tu sú mami. No a tu je Severidge. Dámy a páni, epizóda 3 komiksu. Oj na hore, dva duby,